bláznivá komédia. Vy ste učiteľ? Áno. No to je už cez čiaru, fakt ste nenormálni. Drž hubu. To si vykopal ty? Prepačte, nemohli by ste prejsť na inú tyč? Nekašli sa, do toho. Pôsobia traumatizovanie, čo to majú na tvári? Vyrábali menovky a zašpinili sa a ty vypadne a neuč ma učiť. Fuck you, pán profesor. V piatok o 20.35 na Jojke.